Ako podklad na náušnice som použila tieto dva krúžky z nejakého starého náhrdelníka, obyčajnú stužku ľubovoľnej farby, pávie pierka a rôzne drahokamy, teda kamienky rôznych veľkostí, lepiacu pištol, tieto komponenty, ktoré práve vidíte na videu a samozrejme nejaké zapínanie na náušnice. Zo stužky si vystrihnem predkreslený vzor, do ktorého stredu ešte vystrihnem takúto malú dierku. Na zadnú časť kamienka nanesiem lepidlo a s tým potom spojím látku s podkladom náušnice. Teraz si zoberiem menšie kamienky, na ktoré tiež dám lepidlo a začnem ich lepiť okolo väčšieho kamienka, až kým s tým nebudem spokojná. Na papier si nanesiem malé množstvo lepidla, zoberiem si pinzetu a tieto malé kamienky začnem lepiť po okrajoch tej stužky a tak ju vlastne spájam s podkladom náušnice. Ak látka príliš odstáva, môžete ju zlepiť pomocou paličky na uši. Pre krajší efekt na malé nalepené kamienky nalepím ešte jednu vrstvu, aby to vyzeralo trošku honosnejšie. Ak ste si všimli, striedam veľké kamienky s malými, aby to nevyzeralo veľmi plocho. A na záver pridám tento posledný farebný kamienok, aby celá náušnica vyzerala trošku zaujímavejšie. Na zadnú časť náušnice nanesiem lepidlo a prilepím tam pávie pierko. Na zapínanie náušnice som použila takýto malý spájací krúžok, ktorý som si trošku roztvorila. A potom som do ňoho prevliekla tento väčší vyplnený krúžok v tvare mince a spojila to s náušnicou. Na zadnú stranu som potom nalepila tú vec, ktorá sa pícha do uší a voilà, náušnica je hotová.